Dnes budeme vyrábať plávajúce sviečky. Plávajúce sviečky sú veľmi efektné a preto sú obľúbené najmä na rôzne slávnostné príležitosti. Takže, čo budeme potrebovať? Vosk vhodný do foriem, napríklad sojový vosk Pilár alebo palmový vosk C09. Ak chceme mať farebné sviečky, tak aj farby vo vosku. Formy na plávajúce sviečky. Tieto formy majú špeciálny kónický tvar dna, aby sviečky dobre plávali na vode. Ďalej knôt, môže byť čistý bavlnený metrážny alebo povoskovaný. Dôležité je, aby bol určený na sviečky s malým priemerom. Plastický tmel na utesnenie otvoru na knôt vo forme a štipce na zafixovanie knôtu. A samozrejme nejaké pomôcky, nádoby na topenie vosku vo vodnom kúpeli, miešatko, nožničky a podobne. Do vhodnej nádoby nasypeme vosk a dáme ho topiť na sporák do vodného kúpela. Medzi tým si umiestnime knôt do foriem. Cez otvor na knôt prevlečieme knôt a otvor utesníme tmelom, aby nám tadiaľ vosk nevytekal z formy von. Oba diely forme k sebe zatlačíme a spojíme tak, aby to k sebe zacvaklo. Knôt zafixujeme pomocou štipca. Ak nemáš takýto špeciálny štipec, môžeš použiť napríklad dve špajdle spojené gumičkami, medzi ktoré prepcháš knôt. Môžeš použiť aj takýto povoskovaný knôt. Keď je vosk úplne roztopený, pridáme do neho kúsok farbiva. Samozrejme, farbivo nemusíš pridať, vtedy budú sviečky biele, respektíve také naturálne, len v prirodzenej farbe vosku, ktorý použiješ. Palmový vosk je trošku belší a sojový taký krémovejší. Farbivo dôkladne rozmiešame, aby sa vo vosku úplne rozpustilo. Roztopený vosk nalejeme pomaly do formy. Vosk necháme tuhnúť pri izbovej teplote. Keď je vosk úplne stuhnutý, odstránime štipec a potom aj plastický tmel. Otvoríme formu a za knôt opatrne vyberieme sviečku z formy von. Ak ti to náhodou nejde, vlož formu so sviečkou na chvíľu do mrazničky, potom ju vyber, zohrej chvíľu v rukách, aby sa sviečka oddelila od stien formy a potom ju už ľahko z formy vytiahneš. Zastrihni knôt a sviečka je hotová. So zapálením sviečky počkaj aspoň 24 hodín. Do pohára alebo misky s vodou môžeš pridať ako dekoráciu k plávajúcej sviečke napríklad živé kvety, alebo sušené kvety, alebo bylinky, alebo nejakú inú dekoráciu.